Dobrý deň, vážení diváci, dnes opäť uvádzame epizódu z rubriky Kolotoč histórie. Koncom roka 1966 sa v považských strojárniach začal vyrábať nový typ motocykla nazvaný Java 20. Nešlo ani tak o nový typ, ako skôr o kvalitatívnu inováciu predchádzajúceho modelu Java 05. Modernizácia sa týkala iba motora, ktorá zvýšila výkon z 3 koní na 3,5 koňa a upravenú prevodovku, zosilnené odliadky krytov a nový mechanizmus vypínania spojky. Hoci zmeny predĺžili životnosť a užitkovosť motocykla, technicky ho výrazne neposunuli. To však ani nebolo v pláne, pretože sa vyvíjal nový malý motocykel, ktorý mal technicky prekonať existujúce pioniere a úplne nahradiť ich výrobu. Týmto motocyklom bol VM238 Mistral, o ktorom bude tiež jeden z našich príbehov. Zvýšenie výkonu bolo dosiahnuté nastavením časovania valca, zvýšením kompresie na 9,2:1 a zmenou tvaru kompresného priestoru hlavy valcov. Klukový mechanizmus bol tiež prepracovaný, motové zotrvačníky boli kované, ojnica bola robustnejšia s ojničným čapom priemeru 14,1 mm. V dôsledku porúch 3. prevodového stupňa typického pre motory Java 05 bol výstupný riadel prevodovky predĺžený a uložený v protiľahlom ložisku krytu motora. Veko malo upravený tvar, dvomyselný systém mazania ložísk a nový systém vypínania spojky. Nový karburátor e-Code dostal difúzor zväčšený na priemer 17 mm v porovnaní s pôvodnými 15 mm a upravenú plavákovú komoru. Prívod paliva už nebol uzatváraný ihlou pevne spajkovanou k plaváku, ale ventilom uzatváraným priletovanou páčkou. Táto inovácia uľahčila čistenie karburátora a umožnila ľahšiu úpravu hladiny paliva v plavákovej komore. Zapaľovanie magnetom zostalo rovnaké ako pri predchádzajúcom type 05. Produkcia tohoto najvyrábanejšieho typu pioniera trvala v 5 etapách až do roku 1980. Vážení diváci, ak sa vám naše video páčilo, sledujte nás aj naďalej a dajte nám like.